Poďme asi k tej Youth League, lebo možno tú dorasteneckú Slovenskú ligu by som možno až tak neriešil. Proste tam je to nejak stanovené dané a tam sú talenty, ktoré sú a nie sú talenty, ktoré by nám možno v slovenskom futbale chýbali. Ale tá Youth Champions League, aké to bolo? Tak my prvýkrát, čo sme vyhrali ten titul v Slovenskej lige, tak sme išli hrať proti Malage. Doma sme prehrali 2-3. Proste plný štadión, nejak 8000 ľudí v Nitre. Každý odovzdal maximum, čo sa dalo. Dostali sme tam gól nejaké 90. minúte na 2-3. A do Malagy sme išli na výlet. Tam sme dostali pečku. Ale hovorím, že v nejakej 10. minúte sme tam mali dve tutoky, že keby ich premeníme, tak by bol úplne iný zápas, ale tiež proste Malaga na hlavnom ihrisku, proste tie zážitky sú neopísateľné. Bývali sme pri mori, proste niektorých, napríklad ja, čo som bol raz pri mori s rodičmi, tak toto bolo druhýkrát. Proste, že pre chlapca z dediny proste neopísateľné zážitky. A keď sme vyhrali druhý rok po sebe tú Slovenskú ligu, tak sme už sa trošku dlhšie držali v tej Lige majstrov. Tam sme prvé kolo mali Škendiu, tieto macedónsky klub, cez ktorý sme prešli. Potom sme išli hrať so Šachťou Soligor, s bieloruským majstrom. U nich sme prehrali 3-0. Doma sme museli vyhrať a aj sa nám to podarilo. Chvála Bohu. A následne sme išli hrať s tým Feyenoordom, čo ma trošku mrzí, že sme to nemohli hrať na domácom štadióne, pretože ten bol vtedy v rekonštrukcii. Tak sme museli ísť hrať na Vion. Sice tam prišlo nejakých 2500 ľudí, ale ten prvý gol, ako sme dostali, tak už to bolo také, že tí koksóny nám tu dajú asi peťku, lebo sme sa tiež nestretli prvých 15 minútach s loptou, čo nás tam točili. A potom som vlastne dal gol na 1-1, kde mi Lukáš Fabiš prihral a aj druhýkrát mi prihral po výbornom centri, bolo 2-1 polčas, sme vyhrali s Feyenoordom, sme došli do kabíny, proste, že my vyhrávame s Feyenoordom Nitra, malé mestečko s holandským vicemajstrom. A ten druhý polčas, neviem, či sme sa nejak zlakli toho, že proste vyhrávame s tým Feyenoordom 2-1, ale stratili sme ten rešpekt a neviem, z akého dôvodu sme sa proste stiahli a oni proste začali dominovať. Začali si tam vytvárať šance, brankár nás tedy výborne podržal a proste bola len otázka času, kedy nám dajú ten gol na 2-2, čo prišlo nejaké 75. minúte. A vedeli sme, teda tušili sme, že aspoň na tie penalty by to mohlo ísť, lenže prišla rozhodujúca štandardka v 91. minúte. Tam sme to nešťastne neodkopli a dali nám na 2-3. Ono, keby postupíme, tak ideme hrať na Chelsea. A viem, že tedy Chelsea dala debakel Feyenoord nejak 6-2 alebo koľko. Takže to by bol tiež krásny zážitok do Londýna. Chlapec z dediny by išiel na ďalší výlet. A čo? To si mal aspoň dobrú výhovorku. Prečo ste prehrali? No my z dediny. My? Prosím ťa, ja som nikdy nevidel viac ako 600 ľudí. Ani v dedine, ani na štadióne. Tak 90% kadra to bolo chlapci z dediny, takže každý mal z toho zážitok na celý život.